11. august, na rade sú správy v slovenskom jazyku. Prezident Aleksandar Vučić dnes hovoril s veľvyslancom Spojených štátov amerických v Srbsku s Antóniom Godfrim. Na svojom instagramovom profile Vučić zverejnil fotku s veľvyslancom v peknom prostredí Belehradu na vode a pripísal, že viedli spolu otvorený a priateľský rozhovor. Srbsko-americké vzťahy sú na vzostupe a Američanom patrí vďaka za podporu pri združovaní krajín v regióne a za podporu pri ekonomických integráciách. Podľa prezidenta Srbsko môže s pokračujúcou podporou Ameriky v budúcnosti toho ešte veľa zmeniť k lepšiemu, aby občania Srbska mali lepší životný štandard. Minister vnútra Aleksandar Vulin dnes navštívil príslušníkov helikoptérovej jednotky, ktorí na gréckom ostrove Evia spolu s gréckymi kolegami vkladajú nadľudské úsilie v boji s požiarmi, ktoré zachvátili tento ostrov. Vulin povedal, že hrdý na našich požiarníkov, ktorí po maximálnom angažovaní na hasení požiarov v Srbsku a Severnom Macedónsku vložili všetky sily a odcestovali do Grécka s cieľom pomáhať ďalej tam, kde je to potrebné. Šéf helikoptérovej jednotky Nenad Nedič uviedol, že počas včerajšieho dňa srbské helikoptéry vzlietli 30 krát nad severozápadnou časťou ostrova a na hasenie požiaru použili 35 tón vody, ktoré vyliali na dve dediny nachádzajúce sa v blízkosti ohniska. Ku koncu dňa sa im požiar podarilo lokalizovať a držať pod kontrolou. Podľa posledných údajov zo stránky COVID-19 RS v našej krajine za posledný deň bolo testovaných 11 222 ľudí, z nich 921 malo pozitívne výsledky. Virusologička Anna Gligičová zastáva názor, že skôr či neskôr aj u nás sa objaví nový kmeň koronavírusu nazvaný Lambda. Neočakáva však silnejšiu vlnu nákazy v budúcnosti, lebo údaje o hospitalizovaných pacientoch nasvedčujú, že vakcíny sú účinné. Doteraz tento vírus zaregistrovali v 30 štátoch sveta, takže ho môžeme očakávať aj u nás, ale podľa viacročných skúseností virusológovia majú názor, že toto ochorenie predsa len ustupuje. Údaj, že až 90% hospitalizovaných pacientov sú osoby nevakcinované, najlepšie svedčí o účinnosti očkovacích látok, zdôraznila virusologička Anna Gligičová. Ďalší v rade projektov, ktoré organizuje Stredisko sociálnej práce Stará Pazova, práve teraz prebieha pod názvom Učíme sa pre život a je určený najmä deťom vo veku od 13 do 18 rokov a ich náhradným rodinám. Dielne sú organizované tak, aby sa účastníci naučili zdravo vyjadrovať svoje emócie, aby sa vedeli vyrovnať s ťažkosťami, učili sa rozpoznať patologické emócie a všeobecne, aby lepšie rozumeli svojim pocitom. Projekt začal 2. augusta, potrvá do konca novembra, má dve asi 20 člené skupiny a podporil ho pokrajinský sekretariát sociálnej politiky a demografie. V rámci akcie čistenia podzemných kontajnerov verejnokomunálny podnik Čistoťa s pomocou verejného podniku Vodovod Stará Pazova vykonal čistenie a dezinfekciu priestorov okolo podzemných kontajnerov. Udržiavaním čistého priestoru okolo týchto veľkých košov sa prispieva k hygiene životného prostredia a znižuje sa šírenie nákazlivých chorôb a zároveň sa eliminuje nepríjemný zápach. Vyčistené boli všetky polopodzemné kontajnery v Staropazovskej obci. S rovnakými akciami sa bude pokračovať aj naďalej. Dávame vám do pozornosti zaujímavý program na víkend až dve ponuky. Prvá pozvánka je do Novej Pazovy, kde sa 14. a 15. augusta bude konať festival piva. A to v čase od 18. hodiny do polnoci v priestoroch pred kinom. Prvý deň budú na hudobnom programe Bunga Bunga Band a Finger Bang. A o 20. hodine sa prihovorí predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Napríklad o 9:30 začne sa súťažiť v rýchlosti pitia piva. Podobný program, teda dobré pivo, dobrá hudba či súťaženie, budú na programe aj v druhý deň 15. augusta. Tá druhá pozvánka je na víkend do Báčského Petrovca, kde sa budú konať slovenské národné slávnosti. Na prítomných čaká bohatý kultúrny program, z ktorého spomenieme vystúpenie folklórneho súboru Klasy zo Starej Pazovy, a to v sobotu 14. augusta, aj v rámci koncertu na Jarmoku umenia aj po 8:30 v rámci veľkého večerného gala koncertu. Staropazovské ženy zo spolku budú spievať na koncerte Jarmoku umenia, kde sa predstavia aj so svojimi výrobkami.
Stretnutie študentov slovenskej národnosti sa bude organizovať v rámci slovenských národných slávností, a to už zajtra 12. augusta so začiatkom o 8:30 večer v Slovenskom dome v Báčskej Palanke. V rámci tohto podujatia sa stretnú slovenskí študenti, ktorí študujú v Srbsku alebo zahraničí, a budú sa udeľovať diplomy tým, ktorí úspešne ukončili štúdium, uviedla pre RTV Drahoslava Čiefová, predsedníčka miestneho odboru Matice slovenskej. Na stretnutí budú prítomní aj predstavitelia Matice slovenskej, Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny a hostia zo Slovenska. Zajtra sa v Novej Pazove bude konať literárny večierok, na ktorom bude prítomným predstavená kniha Daniely Sladičovej s názvom Príručka cestovania po Srbsku. Autorka romantickým štýlom opisuje krásy Srbska. Večerom bude sprevádzať moderátorka knihovníčka Liljana Sekimičová a o knihe bude hovoriť aj logopédka Ivana Ďalovičová a knihovníčka Mária Momčilovičová-Vučkovičová. Začiatok literárneho večierka je o 20. hodine v reštaurácii Staromesto. Tenista Dušan Lajovič zdolal Fína Emila Rusuvuovúra 3-6, 6-3, 6-3 na turnaji v Toronte. Pre RTS tenista porozprával o špecifikách vývoja tohto zápasu aj o pokračovaní severoamerického turnaja. Štvrtok jasný, slnečný, len do obeda malá oblačnosť, mierny vietor priamo zo severu a na teplomery hodnoty od 22 do maximálnych 34 stupňov. Počas následujúcich dní podobne s trošku väčšou oblačnosťou. Samé dámy sú najbližšie dni v meninovom kalendári. Dnes Jasna a Ľubomíra, zajtra Darina a Daša. Na dnes to už bola bodka za správami. Majte sa pekne.